Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska to je z Emergency Hamburg, ja vám to pomaly každý deň. A po dlhej dobe, asi 4-mesačnej, no nebola to pravda, skôr som sa skôr nechcel natáčať, ale teraz som zase na to prišla a budem teraz natáčať. Už som sa naučil viacej stíhať, takže budete vidieť viacej zostrihané videá. Nezabudnite dať like s odberom a zvončekom, aby vám neuteklo žiadne nové video a my môžeme ísť na to. Teraz som na nejakom Unit.cz.sk serveri. Zvuk neviem, či vám treba, ale tak môžem dať na chvíľu. Počkať. Bude na chvíľu zle počuť. A zatiaľ, kam idem, tak ja poznám celú mapu, ja si nemusím dať navigačku. A idem smerom policajnej stanici a keď to bude plné, tak pôjdem keď tak záchranke, čo išla teraz predo mňou. Budem dodržovať zákon, hej, 50-ka. Čo sa tu prosím ťa stalo? No ja nemám čo dole. To ako nefunguje, čo ja mám robiť? Prečo chcú bro? To asi... Nechcem, aby po mne strieľali. Ja nemám... Nič som nespravil. Stačí otočím, pretože to tam bude tak nadlho, takže ja si to tu rýchlo obehnem. Nepohni ani prstom a zostaň desi. Ako si ja nestíham, už to mám minútu a zatiaľ tu nič pomaly nerobím. Jaj. Blinke. Ja som nemám zapnuté svetlo. No tak, GG no. GG. Jaj. No som zvedavý. Toto niekde parknem pri policajnej stanici. A neviem, ja som si ani nastavil chat, mne to nejako toto, ja si to potom nastavím, nebojte, aby som mal komunikovať s hráčmi a neviem, prečo mi to aj funguje. Idem sem. Keby som nezbíhol telefón, nevedeli by ste. Viac to neurob, rozumieš? A funguje. Ja sa tam kvôli tomu toto, pretože, počkaj. Niekto do odpede. Nenutím vás, ale byl bych rád. Tak dáme toto. Čak jaj. To nemusíme. To zruším. A kvôli tomu, lebo ja toto hrávam dlho. No dlhšie, no asi. No neviem, nemôžem povedať rok, asi 5 mesiacov. A mám 5300 XPčok a šetrím si na Q5, čo je 6300. Zatiaľ moje najrýchlejšie auto, akože mám tu hej, ale moje najrýchlejšie a najlepšie, čo sa si dáva aj tuniť a tak ďalej, a motor sa mi zdá, nie motor, akože nemôžem ísť viac, ale bude väčší, akože ten, ako by som to povedal, ten, musím povedať, ich to len bude, keď dám plyn, tak akože bude akože rýchlejšie reagovať a tak ďalej, hej. Mám to aj húkačky, všetko. A no, toto. Jak som mal tú Audinu, čo ste videli teda, čo som si kupoval, ale šetrím si zase na BMW, neviem aké. Tak, toto je zase Audi, neviem koľkatka, tiež Audi, ale ja chcem zase Audi Q5. A to je na elektriku, ale ja si budem šetriť určite aj na lepšie autá. A teraz idem, kebyže chcete vedieť k Zlatníctvu, tam kde som robil samozrejme, že intro. A môžeme ísť akože na to. To akože teraz iba toto clothing store, tam zoberiem to. Ale aj tak tam aj budú, takže to je zbytočné. Čo bro? Čo by brosky? Áno, išiel sa dopočiť cesty, pretože sa kúkal úplne niekde inde, moja chyba. 30 len? Som sa aj nepozrel. Prednosť. Tak, tento nebude.
Teraz aby ste videli iba rýchlosť, tak to by som normálne aj nemal. Hej, je to proste, je to mašina, no. Je to aj mašina v peňaženke, koľko z toho. To ani nehovorím nič, ale toto, koľko bude benzínu, tých koľko z toho, alebo čo to je nafta, alebo najmä, to nezistíte, ale tak skôr benzín, tak koľko z tak to ide. To, alebo viete čo, nepôjdem na hukačkách, alebo mi to je jedno. Nemal by som to robiť. Ale toto ja vám aj ukážem, že ako vyzerá táto mapa. Ja pôjdem ešte ku tomu clothing store. Aby ste videli aspoň maximálku, no tak tu s maximálkou, no neviem. Nechcem úplne toto robiť, nechcem, aby, keď to napríklad budú pozerať z tohto serveru nejaký, tak nechcem, aby mi dali kick, ale tak dúfam, že ne. To mi chcem ukázať, hej, že čo to vyťahne, ale je to mašina aj v peňaženke, aj normálne, no. Máme blinkers. Ale mám chvíľku, neprezrieme tie sklápacie. Toto není EP, takže by som za to dostal kick, ale tak dúfam, že tu niekde nebude admin. Ale chýba mi tá flaštička s tabletkami. Neviem, kde môže byť. Niektoré Potom keď... Jaj! No tak toto teda bola mašina aj v peňaženke teraz, no tak to už ani nebudeme robiť. Jaj, no nič, tak GG. Downnight? Emergency call, tak počkať. Ale emergency call to už je hrozné, takže idem tam akože už. Sice nemám úplne najviac toho, ale musím ísť, beriem príklad. To už... To, čo ste videli, tak to sa bere, akože to nemal som. Ale teraz musíme ísť fakt, že dupnem na plyn. A musím fakt ísť, pretože tam bol dávne, teda jeden z našich. Aj tak to už je dosť dlho, takže neviem, či to... Tam Lodvaj. Ticho, ja mám telefon. Šup. Poď. A rýchlo ideme. Ale je tu, yes. Ja si to na neho počkám pekne. Prečo sa mi, to sa mi ako len zdá. Ďakujem. Bola si sa pozrieť za Kylom. Nespomínal si, že musí mať povolenie. Jaj? Skáčem to úplne kde inde, tak vieš, ja idem toto, jak je tam písané, že skáčem, tak ja sa tam vychodím zbehnúť. Rýchlo, poď. Ježiš, nedýchaj, ako kondičku. Mám. Toto musím otočiť, pretože by mi dali... Ani radšej ste tam nemali kúkať, pretože neviem, prečo to takéto píšu, ale to sa mi stalo prvýkrát. Ja musím ísť tam, že skáčem, tam bolo písané, tak to už je dlhá doba, no. Aj toto musí odvezť asi, čo to tu je? Na čo to tu je? Tak toto spravím. Ja sa otočím a zavolám Adac. Alebo Hás po novom. Teda alias odťahovka, hej. Ťahovku zatvorím. Zatvorím, tak zavolám. Ale... Čo? Amy a Catherine chcú právnikov. No, takže najprv čo si pozriem SPZ. Je to len nápad, ale môže to súvisieť. Čo tu parkuje? Nejparkovisko. Aj, počkaj, možno, že to je kolega. Dobre, najprv čo musím si zistiť je... SPZ je JAFR. Ne, prečo?
prosím. Aspoň v komentároch všetko to. A už to je toto tápne, takže dúfam, že už. A čo tam? Kam čo tam robí? Bro. Najprv zavoláme dať. Hajs teda. A napíšem... Asi pred 6 mesiacmi prišla čokoláda a výhľady. To... Nie moja značka. Na... Čokoláda som, že Roger ste líni. Teste... Ne. Zistili ste, že vás pochádza. A potom Roger zrazu vyšiel na služobnú cestu, tak som išla za ním. Pochopte bývať... Dúfam, že tu bude ten klasický a ešte SPZ kontrolujem. Nie, chcela som zistiť, kto tu je. To je police. Vrátila som sa asi o týždeň, aby som ju obzervala. Tak to si dám. Prepáčte. Nehnevajte sa, že obťažujem. Videl som Je A. a musím súdne zavolať domov. F. Smiem zavolať od vás? Tak. Ja som im fakt volal úplne zbytočne. Aspoň skontrolujem, či vôbec ešte tu je. Číslo, bo... Prosím, v komentároch stačí. Není tu. OK, odpojil sa. Tak prípad vyriešený. Tomu rozumiem. Rozhnevalo vás to a zabili ste ho. Nie. Vytkosť. Ale bro... Tak GG, no. Čo tu je, aké Lambo? Čo tu robíš? Ale už stačí. Ne, ja nechcem mapu. Chcem im... To čo tu je? To je dobrý chaos. Lambo uteká. Ale tak už stačí, mi sa rozbilo auto, no GG, tak to môžem ísť. A nezobrali ste odtiaľ nič? Čo také? Pani len som bola ešte vo Fejbrovom sídle. Môžem ísť tak 5 z tohto. Žiaľ, idem sa iba zo služby policajta a pôjdem smerom hľadačku, teda po správnosti Hars a po správnosti, akože po správnosti reálnom živote, ako keby to bolo, tak odťahovka. Tam už mám také mierne skúsenosti, by sa dalo aj povedať. Aj toto je taký, že damage je fakt, že trošku nabúram a môžem aj ja už si volať odťahovku, takže tu by som mal dávať bacha a tu aj zakomujem toto do... Toto video bude také ťažšie už na strih, ale tak... Chcel by som, aby toto video vyšlo... Dneska je vlastne čo? Dneska je štvrtok. Chcel by som, aby toto video aspoň vyšlo v sobotu alebo nedeľu, tak dúfam, že to stihnem, ale... Alebo srandujem, dneska je štvrtok, tak piatok, zajtra som vám teoreticky mohol toto video. Dobre, uvidí sa, keď vyjde, tak vyjde, vy to budete vidieť. Neviem, kam som išiel, ale tak... A budete čo, pôjdeme rovno. Ešte s tým nie je koniec. 27 000. Ja vám idem ukázať, aké auto si kúpiť, takže rovno už sa môžeme otočiť k tým autám, kde si môžem kúpiť. Tu sú väčšinou tie akcie, že proste hrajú sa fotbal, to teraz nevidíte, ale ukážem vám to ešte. Už ste skončili? Nechajte ma s mojou dcerou o samote. Ja neviem, koľko reálne stojí, ja som to videl na internete a vyzerá pekne. Ide dosť a... No, to bude síce aj žiať veľmi veľa, lebo aj peňaženka bude veľmi cítiť, ale tak čo mám robiť? Akože stojí to vo 500, na to, že koľko mám 27 000, tak eur, ale to je... Kde je? A najprv som sa toto za 82 000, ale rozmýšľam, že si kúpim BKM 2. Tak, to musím teda šetriť. Počkaj, ešte pozriem, ale nie som si...
Jedno z týchto dvoch aut. Asi toto sa mi zdá, že najviac. Yes, toto. Koľko stojí? 245 eur, 1000 eur, však to budem zábať tak 20 rokov. Ale sandujem, keď sa bude dať, tak sa... Ale čo ja? Čo som ja spravil? Ja nič nespraviť. Čo ja mám robiť, keď nemám chat? Ja si to musím nejako nastaviť, lebo mne sa to len tak vymazalo. A som malá, už nemám nejako. Jak mám ísť? Kam mám ísť? Tam? Ok, tak idem tam, no. Som ma zaujíma, že kam idem. Tak má zamknuté auto. Kam mám ja ísť? Ja chcem respiť, ale ja nechápem, kam mám ísť. Ja proste idem preč, ja na to tak môžem. Ale ja nič nespraviť, ja nemám ani chat, ja nemôžem s tebou sa baviť. Čo ja mám robiť? Najma. Ja, lebo ja by som, aspoň by som napísal, ale ja som mal chat a teraz už nemám, asi to musím nejako nastaviť, ja už viem, ako sa to nastavuje, ale zatiaľ musím ujsť. Ja chcem piť, ale to sa nedá. Ja to musím niekde ukončiť, alebo si sa odpojím. Ja nechcem takto chodiť, ja som nechcel chodiť proti zákonu, teraz som šiel už proti zákonu, už to je peniaze, ale čo ja mám robiť teraz, ako mám napísať? Slyšej. No, takže tu niekde som aj začal, lebo tam som začal, teraz neviem, ale jo, tu som, neviem. No, takže, ja sa s vami budem pomaly lúčiť, takže dajte like, odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. A aby sme prekonali, teraz mám 165 odoberateľov. Ďakujem vám veľmi pekne, vážim si toho. A dúfam, že dosiahneme 200 odoberateľov. A potom dúfam, že to pôjde ďalej a ďalej a ku 1000 odoberateľov, čo bude veľmi dlhá cesta, ale dúfam, že to dáme. No, takže ja sa s vami za chvíľu budem ja sa s vami budem lúčiť, takže dajte like, odber a zvonček, aby vám žiadne nové video neuniklo, aj keď som to už robil 1000-krát. A čaute!